Milí mladí priatelia, svätý otec František sa rozhodol na tento rok zvolať biskupskú synodu o mladých. Jej cieľom je venovať pozornosť aktuálnym problémom mladých, ich viere a povolaniu. Svätému otcovi veľmi záleží na vašom hlase a kvôli tomu bol pripravený aj dotazník s otázkami, ktorý napokon vyplnilo takmer 4300 mladých ľudí na Slovensku. Synoda o vás, o mladých, bude veľkou udalosťou v živote celej cirkvi. Všetci veríme, že prinesie dobré ovocie pre mladých a najmä pre vás, ktorí úprimne žijete svoju vieru v Boha a denne čelíte náročným rozhodnutiam, vedúcim k výberu vášho životného povolania. Chcem vás uistiť o svojich modlitbách za vás a povzbudiť vás, aby ste sa za túto synodu modlili spolu so mnou. Intenzívne sledovali prípravy i priebeh celej synody a aktívne sa zapojili do jej prípravy. Či už v spoločenstvách, alebo individuálne tým, že sa oboznámite s tematickými materiálmi, ktoré pripravila Rada pre mládež a Univerzity konferencie biskupov Slovenska. Materiály nájdete na stránke www.narodnestretnutiemladeže.sk. Tento rok bude teda odvážnym rokom nielen pre mladých, ale aj pre nás všetkých. Na záver vás chcem ešte srdečne pozvať na diecézne stretnutie mládeže s názvom Vykroč 2018, ktoré sa uskutoční 7. apríla 2018 v Spišskej Novej Vsi. A jeho témou bude odvaha. Veľmi sa na vás teším.